Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu z mojej série, kde si ukazujeme, ako sa darí mojim investíciám na troch hlavných platformách, kde ich vlastne mám uložené. Je to Finax, Mintos a Revolut. Všade mi to beží na ich automatickom režime, tzv. robo-advisorov. A tieto videá sa vlastne zamerajú na to, že ako sa tomu darí, či som v pluse, koľko, ak v minuse, koľko. A nepovažujem sa za investora, ale rád sa pozerám na to, ako vlastne peňažky robia peňažky. A takto to vlastne vyzerajú tie moje investície. Začneme Mintosom, ako aj po minulé videá. Mám tam zainvestovaných 20 474 eur. A keď to porovnáme vlastne s minulým týždňom, tak tam bolo 20 433,90 centov, čo nám vlastne robí nejaký výnos dokopy 40 eur a 41 centov. Budeme ďalej. Portfólio sa mi extrémne nemenilo, stále sú tam úvery, dlhopisy a nehnuteľnosti. Celková návratnosť, tá sa nám vlastne zmenila na 2451 eur a 59 centov. V minulom týždni sme to mali 2412 až 40 centov, čo nám dokopy vlastne robí nejakých 39,19 eur. Nie som si úplne istý, čo je vlastne za tým, že sa vlastne tieto dve hodnoty nezhodujú o ten v podstate nejaké euro 20. Typujem, že tu bude buď nejaký poplatok v rámci Mintosu, možno predaj na sekundárnom trhu, možno nejaká daň, ktorú si oni vyberajú. A zatiaľ v tomto mesiaci, vlastne ku 17. augustu, máme dokopy zarobených 76 eur a 11 centov. V minulom týždni to bolo 36,93, čo nám vychádza tiež na nejakých 39 eur a 19 centov, tak ako to vlastne vidíme na začiatku. A pri tej celkovej vlastne návratnosti v porovnaní s minulým týždňom. Takže tam sme mali 36,93. Môžeme prejsť na Finax, na budovanie majetku. A túto platformu používam kvôli tomu, že je vlastne slovenská. A majú tiež svojich roboporadcov a investujú hlavne do globálnych ETF fondov podľa ich nejakého algoritmu, ktorý si vlastne oni urobili. Portfólio sa raz ročne rebalancuje, takže vlastne vôbec nič tam nemusíte riešiť, okrem toho, že sa tam vlastne vložíte peňažky alebo mesačne tam vlastne vkladáte. Ja som to začal v podstate celým môjim balíkom, čo som si vlastne ušetril. No a ako môžeme vidieť, tak sme vlastne sme v pluse 4,27%, čo nám vlastne robí výnos 769 eur. V porovnaní s minulým týždňom sme vlastne o dosť vyššie. A zarobené máme vlastne 145 eur. Vlastne keď si odpočítame 769 minus 624, ako to môžeme vidieť. Takže urobilo nám to pekných 145 eur. A na Finaxe je dobré, že vlastne riešia aj dane, alebo vlastne snažia sa to portfólio nastavovať tak, aby ste vlastne žiadne dane nemuseli platiť,
alebo na Slovensku, pokiaľ držíte akcie alebo ETF viac ako 1 rok, tak vlastne ste oslobodení od dane, ale alebo zároveň, pokiaľ v ten 1 rok na tom nezarobíte viac ako 500 eur. V tomto nie som si úplne istý, viem, že pokiaľ by som chcel vlastne vybrať peňažky skôr, alebo by tam boli vlastne nejaké takéto veci, ktoré by som musel vlastne platiť na daniach, tak majú to vlastne aj verejne dostupné, alebo vlastne verejne známe, že vám vlastne dajú možnosti, ako to urobiť tak, aby ste čo najmenej zaplatili na daniach. A ako môžete vidieť, je tam vlastne akciové ETF sú 81%, 19% sú dlhopisové ETF. V podstate v rozložení tých ETF sa mi nič nemenilo oproti minulášku, takže to nemusíme zatiaľ rozoberať. Môžeme sa presunúť ešte na tretí, čo je vlastne Revolut. V minulom týždni sme boli v mínuse 1,85%, čo znamenalo nejakých 80, necelých 89 eur. Tento mesiac, alebo vlastne po týždni od toho vlastne sme v mínuse len 1,60%, čo znamená, že sme v podstate zarobili nejakých necelých 8 eur. Takže vlastne pomaličky sa už vlastne dostávam na tú hodnotu, ktorú som tam investoval, čo bolo vlastne 5000 eur. Len medzi tým to vlastne narastlo až o 81 eur. Tiež je to vlastne automatické, tiež je tam použitý roboporadca, ale v tomto je to rozdiel toho, že vlastne tu mám nastavené konzervatívne vlastne rozdelenie tých financií, čo znamená, že 50% sú akcie a 50% sú dlhopisy. OK, nie je to úplne tak, oni si ešte 2% vlastne odkladajú mimo, ktoré sú nezainvestované, to sú vlastne to sú na ich náklady, s ktorými vlastne vám strhávajú poplatky za to celé vedenie účtu. Takže v podstate zatiaľ, keď to porovnáme, o tomto celé vlastne video je, tak najlepšie zarába, alebo je na tom zatiaľ Mintos. Tam je v podstate ročný zisk alebo úroková miera 9,70%. 9,70% tak, čo je fajn. Na Mintose sme vlastne v pluse nejaké 4 a na Revolute sme vlastne v minuse 1,6. To by bolo vlastne k tomuto videu všetko. Rád by som bol, keby ste dali vlastne like, odber, nie je to nutné, nerobím to kvôli tomu. Poteší ma to, dostanem sa k vám vlastne takto moje nové videá každý týždeň a rád by som vlastne sa tomuto takto venoval. Takže prajem vám príjemné ráno, večer, deň, čokoľvek, kedykoľvek to vlastne pozeráte a uvidíme sa na budúce. Ahojte.